naprednú, žrdi loptu. Dobrá, výhoda, výhoda. A tu ďalej, poď, Kristo. Poď, Kristo, poď. A štvrtá Michajlov, Kulákova, Meleško, tým 13. útočníkom je Kytarov. Už začali sa ukončiť, máme po vo svojej moci, určite sa začne opatrne. Bielorusi sú s nami tým, že sú vynikajúci korčovia, technicky zdatní. Máme prvú čarku, možno rýchle proti útoky, ťažko povedať. Zatiaľ naši aktívni, ale teraz sa budeme vidieť Sergej Kostici, vymáža po do stredného 2 minúty. Slovensko, Bielorusko zatiaľ, v Helsinkách bez gólov 0-0. Rozhodcovia Kiliana Pula si povedali, že ešte raz hodia bez hodníky Bielorusov a Slovákov. Bielorusi prestredali, teraz už môžu, takže využili celú túto situáciu. Naši tam zostávajú, takže je tam Marcel Hossa, Bližňák a Bartovič. Na modrú Hancušovi, tvrdá strela, ale zblokovaná. Bielorusi
Majkov na svojich hokejkách, ale Zandriho stratili dopredu, pôjde Kopecký, posunul ho Radivojev, čiže naši súperi v dnešnom zápase nebezpečný, ale v tejto chvíli ostrý zákrok, verme tomu, že nás v týchto fázach nepritlačia, potrebujeme tepom dostať aspoň do stredného pásma. A to je to najhoršie, čo nás mohlo postihnúť. Budeme hrať v oslabení v 8. minúte zápasu za stavu 1-0 pre Slovensko. Žiaľ, prvé vylúčenie na našej strane. A dá sa povedať, že Surovi mužom, ktorý odchádza na dresnú hlavicu, skončí práca. Sme prežili Bielorusi na vlastnej polovici. Grabovský útočník Montrealu rozohráva Graborenkovi. Graborenko, ktorý hráva v nižších zámorských súťažiach, už zaviezol puk do útočného pásma spolu s Grabovským. Grabovského prihráva za bránkou pre svojho obrancov Černá oka. Bielorusi striedajú, končí sa 10. minúta stretnutia, stále vedieme od 7. minúty po gole Andreja Sekeru 1-0, zatiaľ je to výborné výkon, ja som to podľa našich predstav, teraz nahodený puk zo stredného pásma letel až na Jana Laca, ktorý ho radšej skoval vo svojej lapačke. Potrebovali sme hru prerušiť, trošku sa skonsolidovať, spamätať sa po tom tlaku Bielorusov, ktorí dokázali vyniknúť smerom na našu bránku presilovke, tak zatiaľ je to dobré, naozaj aj tak bude sa na tribúna, ako spomínal Jozef. Strelec sa ťa jediný v tomto stretnutí, Andrej Sekera posunul napravo, kde je Branko Radivojevič, ten stečoval puk až do obraného pásma súpera. Začala sa 12. minúta stretnutia a Slovensko-Bielorusko stále 1-0. Opäť veľmi dobre pracujeme na vlastnej obrane modrej. Bránky teraz talentovaný výborný dáček, prvnozorávka popri Martinelli, toto bude zakázané uvoľnenie, takže Bielorusi sa napokon z toho nebolo. Nedostanú sa až tak ľahko do našej obranej tretiny. Naši držku najväčšia hviezda bieloruského týmu Michail Grabovský rozohráva svojim spoluhráčom obranca Gorožko. Gorožko sa snaží prihrať cez našu obranu modrú čiaru, ale naši taktikári dobre drží na strednú tretinu. Teraz sa snažil blížne na rozohrať na prvú stranu obranu, čo by tam aj ruka neprešla. Tak uvidíme, čo teraz je posiela. Bielorusi sa zavrnožili na zelený štát. Máme puk v strednom pásme. Hosa Hanzušovi. 14 minút zápasu medzi Slovenskom a Bieloruskom máme za sebou. Na majstrovstvá sveta zohrali Slováci s Bielorusmi zatiaľ 5 zápasov. Je to vyrovnané, tak ako všetky duely vlastne s Bielorusmi. Trikrát sme neúspeli pomietni v roku 2000. Napamätám sa na ten ťažký zápas. Góly vtedy dávali Marián Hosa a Gáborík. Neskôr sme... kapitán Zdeno Chára s Michailom Grabovským, ale skúsený zadák slovenského týmu si poradil v zápätí strela od modrej čiary jedného z bieloruských obrancov. Veľmi neprezná skončila na ochrane siete za Jánom Lacom. A tak budeme svedkami hazovania v strednom pásme na našej polovici. Kaliždý center druhej bieloruskej formácie na krídlach s jeznými bratmi Kostecinovcami, ktorí teraz roztáčajú tú akciu smerom dopredu, ale výborne to teraz spravili. Nestratili zatiaľ 100% koncentráciu a nedovolili Bielorusom vyrovnať. Tí sú zatiaľ trošku takí utiahnutí, ale určite čakajú na svoje. Vhodný čas, pretože do konca prvej minúty ostáva 3,5 minútky. Verím, že to naši chlapci. Stečovaný puk lízal všetko slovenskej bránky, teraz je to veľmi, veľmi nepríjemné, nevieme sa zbaviť. Sergej Kostecin môžu ju dostať, tam je opäť. Pozor teraz na tú prihrávku Koviršina, Koviršinová prihrávka však prešla až do stredného pásma. Konca Bielorusov Stasek Horavec na modrej čiare, záverečná minútka prvej tretiny. Naši prestriedávajú zatiaľ naozaj naši hlubci veľmi disciplinovaní, kolektívny, veľmi dobrý výkon. Vyhrávame 1-2. Jakovský.